Chcel by som sa s vami podeliť o túto krásku. Jedná sa o 3D vytlačený tank Merkava izraelský. Je kompletne všetky súbory pochádzajú z 3dtanks.com, ak dobre hovorím, od pána Horta, potom to dám dole do popiskov. Stavba trvala asi 6 mesiacov. Minulo sa na tom asi zhruba 3 kg, zle hovorím, 6 kg tejto pieskovej farby, takzvané Polymaker Panchroma, ak to dobre hovorím, Marble Sandstorm. Aj to dám dole do popiskov. Potom tieto pásy sú vytlačené z hnedého filamentu také istej výroby. To je Army Brown. A čierna je klasická Spectrum Deep Black. Všetko to je PLAčko. Vnútri, to si ešte ukážeme, vnútri je vlastne mechanizmus prevodovky, ktorý je vlastne vytlačený z 5G. A to je kompletne celý mechanizmus, ozubené kolesa, aj celý ten držiak prevodovky je z 5G. To znamená, že toto bolo vlastne iný materiál. Prakticky kompletne celá stavba prebiehala alebo vytlačenie prebiehalo na 3D tlačený Prusa MK4S. A vlastne tým, že nemohol som použiť nejaké asa alebo nejaký iný materiál, ktorý je možno že pevnejší, tak vlastne som zvolil vlastne takýto materiál. Konkrétne táto panchroma Marble Sandstorm je vlastne tieto pieskové farby a je veľmi ľahký. Oproti klasickému PLAčku je oveľa ľahší, asi o 40% alebo 30%. A vlastne čo sa týka priamo tlače, nič som tam nemusel nastavovať. Prakticky tie súbory, ktoré boli pripravené, tak som ich vlastne len poumiestňoval vlastne jednotlivo do tlačového súboru a postupne som ich tlačil vlastne po jednom. Niektoré sú väčšie, napríklad tieto bočnice sú asi zo 4 kusov. Tento predný kryt je z 2 kusov, to sú také. To je vlastne, zaplnilo to kompletne celú tlačovú podložku. To znamená, že vlastne čo sa dalo, aby sa to vmestilo, vlastne podľa toho som to vlastne umiestňoval. Gumy, ktoré sú tu na tom nasadené, sú, ak sa dobre nemýlim, Polymaker 95A. Takže najviac práce mi dalo vymysleť alebo proste urobiť niečo takéto. To sú vlastne také malé mini reťazky, prakticky z nejakej bižutérie. Toto je všetko vlastne, tieto guličky na tom boli prilepené a tieto reťazky, ktoré sú tu, boli samostatne vlastne pridávané postupne. Reťazka, tie krúžky zvlášť, tieto karabínky zvlášť, spodné krúžky zvlášť a potom následne tie guličky prilepiť. To bola asi najviac roboty som si s týmto dal. Trvalo mi to asi zhruba deň. Deň som robil len toto, čo tu vidíte. Vlastne ešte to pôjde nastriekať tiež do tejto pieskovej. Reťaz bola vlastne z takého mäkkého drôtika, pomocou akuvrtačky som to takto
stočil dokopy, vystrihol na požadovanú dĺžku a potom som to vlastne sa takto prilepil. Sem by mala ísť ešte prísť anténa, tu mám teraz zloženú, nemám ju tu pri sebe. To znamená, že tam ešte pôjde anténa, akože kvázi anténa, ktorá neplní žiadnu funkciu vysielača, alebo právo vysielač je tam vnútri. To vám ešte ukážem, zložím dole väžu a vlastne potom vnútrajšok toho mechanizmu si niečo ukážeme a ukážeme si aj na konci, ako to jazdí. Takže takto vyzerá vnútrajšok toho tanku, prevodovka ľavá, prevodovka pravá. Čo sa týka tej prevodovky, to mi trvalo asi zloženie nebolo ťažké, ale výber toho materiálu bol trošku taký obťažnejší, lebo robil som ho z 5G, predtým som ho vyskúšal robiť z iného 5G, to mi praskalo hlavne v týchto, toto je taký komplet, aj tu, to mi praskalo vlastne hlavne v tomto spojitu, jednoducho ten tlak, ktorý vytvára jednotlivá tie, tak vlastne nevydržala a vlastne oddelil. Potom som kúpil následne 5G od Prúši, ktorá vlastne už celkom dobre sedí a má dobrý tlačový súbor, dobré nastavené parametre, to znamená, že krásne mi to vytlačilo. Prvá verzia bola pre 850-kové motory. Tieto sú od Kavanu, od firmy Kavan. 850-kové motory, ktoré vlastne o jedno kolečko prevodovke je menšie a tým pádom vlastne vytvárajú krútiaci moment trošku menší ako tie, ktoré sú tu. Toto sú 1250 kW, kilovoltové, alebo ak sa to, koľko to je, teraz presne neviem. A tam bolo nutné vlastne vytlačiť o jeden stupeň väčšiu tú prevodovku, to znamená, že tieto dve kolečka sú tieto a táto zadná sú rovnaké, ale bolo treba vytlačiť o jedno kolečko viacej. To znamená, že tie 850 majú dve ložiska tuto, dve zavesenia a 1250 majú o jedno zavesenie viacej. To znamená, že aj tie remene bolo treba o jedno viacej zobrať. Jedno sú 25-ky od firmy Prumex, českej firmy Prumex, a jedna je 31, to je tá širšia. Ložiská boli brané z čínskeho obchodu, z Temu alebo z AliExpressu, teraz už si presne nepamätám. To vám tiež dám do popiskov vlastne dole nižšie. No. Následne regulátory. Regulátory sú Quikrun 15BL30, dva kusy z rcsvet.sk. A toto je baterka, je klasická 7,4V dvojčlánková, niekde z AliExpressu, lipo batéria. Tento strip som si tam dorobil, pod tým je taká podložka tiež vytlačená, aby sa baterka nehýbala. Jediné, čo bolo nutné, bolo treba vyriešiť vlastne zapojenie. Som si spravil také Y rozdvojku na obidva regulátory, lebo nechcel som používať dve separátne baterky. Je dostatočne silná na to, aby vlastne poháňala obidva motory. Už som s ňou jazdil, mal som s nejaké jazdy za sebou. A následne tento prijímač tuto, to je klasický LRS prijímač, musím ho vyťahnuť. Takže LRS. Jediná nevýhoda tohto LRS prijímaču je to, že toto butovacie tlačítko, čo tu je to maličké, potrebujete na to pinzetu, aby ste ho butovali, a urobíte to len raz a vlastne prijímač sa pripojí.
na vašu vysielačku. A potom už máte kľud. 6 klasický nejaký 8 kanálový. Prvé dva kanály sú jeden motor, druhý motor. Tretí kanál je otáčanie veže. A štvrtý kanál je dielo. Samotné dielo, ešte tam príde potom airsoftová mechanika, ktorú tu ešte nemám kúpenú. Tá príde až na rade neskôr. Chcel som najprv urobiť tie prvotné testy. Ako vidíte, zavesenie je normálne na gumičku. Je to duša normálne z jazdného bicykla. Teraz veľkosť si nepamätám. 40 to je priemer zhruba. Treba vyskúšať. No, dám tiež, možno, že nájdem niekde krabičku od toho, kde by to malo byť. Takže motory normálne zapojené, iba jeden z týchto motorov som musel zapojiť opačne, lebo vlastne jeden sa točí dopredu a druhý dozadu. To znamená, že keď som chcel, aby sa točili vlastne rovnakým smerom, tak tento motor, vidíte, som prepojil opačne. Plus na mínus a je to aj v odporúčaních vlastne na stránkach toho RC modelu, to znamená, že máte zaručené, že vám to pôjde dopredu. Nebudú sa točiť jeden motor dozadu a druhý dopredu. No. Pôvodne som kúpil toto servo na otáčanie veže ako tých 160 stupňové, lenže časom som zistil, že jednoducho to nie je 360 stupňové servo, to je len vlastne rozsah vnútorného kolesa, ktorý dokáže sa otočiť. Len toto konkrétne servo, toto je Corona, bolo konštruované na 180 stupňovú výchylku, to znamená, že bolo nutné ho prerobiť. Ako prerobiť kontinuálne servo je na stránkach na YouTube, môžete nájsť kopec videí. Ja som síce vedel, že treba prerobiť nejakým spôsobom, ale konkrétne nevedel som, ako prerobiť. Tak som si trošku dopomohol umelou inteligenciou, ktorá mi poradila vlastne, že čo konkrétne treba hľadať. To video som našiel, videl som presne podľa toho videa, ale odporúčila mi aj ako vlastne vnútri ten potenciometer vlastne obísť, lebo vnútri máte malý potenciometer, ktorý reguluje vlastne to otáčanie. Toto je konkrétne digitálny, to znamená, že som musel vlastne celé to servo rozobrať kompletne. Na veľkom kolese je taká malá zarážka, na niektorých, toto má konkrétne kovové ozúbené kolesa, takže tam bola zarážka, taký kolíček, ktorý som musel vybrať, nebolo to ťažké, dalo sa to úplne bez problémov vybrať. A následne som musel potenciometer, ktorý tam bol, odpajkovať. To znamená, že budete potrebovať aj trošku pájky. A napajkoval som tam 220 ohmové rezistory 2. Jeden išiel na červený, druhý na mínus. A v strede je vlastne stop. Tak znamená, že cez tie kondenzátory vlastne ide obidva kondenzátory smerujú z jednoho mínusu, druhého plusu do toho stredového kanála, to je tiež na tom videu. A potom bolo nutné nastaviť priamo aj v Radiomasteri Boxer, tu mám vysielačku, konkrétne túto. Bolo nutné nastaviť v kanáli, v mixoch, bolo nutné nastaviť vlastne rozsah toho otáčania a vlastne, lebo som pôvodne reguloval
reguloval, alebo pôvodne som otáčal väžu takto hore-dole plynovým pedálom, ale chcel som sa, aby otáčala sa väža týmto pedálom. A keď som to nastavil na tento pedál, na túto páčku, tak vlastne stále sa točilo motor, sa stále točil a nechcel zastaviť. Fungovalo mi to len na tomto stredovom na plyne. Lenže ten je taký citlivý, že nájsť presný stred, kde by sa to netočilo, bolo dosť ťažké, preto som hľadal alternatívu, kde by som to mohol nastaviť. No a našiel som ju vlastne poradila mi tá umelá inteligencia. No a vlastne napísala mi toto. Zapnem vysielačku, aby ste videli, že čo to robí. Žádám o povolení ke startu. Plyn není na nule. Takže tu mám takéto menu, ktoré som si nazval tank. A vlastne keď pôjdete do menu, do setupu tanku, tak okrem týchto vstupných kanálov a mixéru bolo nutné vlastne aj nastavenie vlastne toho samotného servomotorčeka na kanáli číslo 3. Bolo nutné vlastne dať min max 80%, aby sa netočilo tak rýchlo. A potom tento subtrim bolo nutné doladiť. To znamená, že bolo nutné vlastne kolečkom točiť. Tuto bola vlastne nula. Tu bola nula. A bolo treba nájsť vlastne tú frekvenciu, ktorá vlastne zvyšovala sa aj tu hore. Aj tu. Vlastne bolo treba nájsť tú frekvenciu, kde sa vlastne ten motorček zastaví. To znamená, bolo treba nutné pripojiť a vlastne zvyšovať postupne kolečkom túto hodnotu až na túto úroveň, kde už vlastne ten motorček buď stál, alebo kde sa zastavil. A vyskúšať to do pravej strany, do ľavej strany. A našiel som vlastne túto hodnotu 17,7, kde vlastne motorček stál. Keď som to trošku zvýšil hore, tak sa točil doprava. Keď som sa zase znížil dole, tak točil sa doľava. To znamená, tých 17,7 je akurát tá hodnota, kde pre môj motor, ktorý vlastne odpovedal. Potom som samozrejme tento min max, to znamená, že to je vlastne rýchlosť, akú vyvíja to ozobené kolečko. No. Následne bolo treba aj vlastne toto dáme, ideme von z tohto, pôjdeme naspäť. Tu v tomto kanáli mixéry bolo treba na channeli 3 bolo treba všetko nechať tak, ale tento trim bolo treba odškrtnúť preč. To znamená off. To je jedna hodnota. Vrátime sa naspäť do outputu. Tuto opačne. Inputs na veži. Bolo treba nastaviť root. To znamená, to je táto páčka smerom doprava, doľava. To si ukážeme. Edit. Tuto root doprava, doľava. A tu, ako nám ukazuje tento kríž, bolo treba ísť na hodnotu expo a vlastne váha ostala nemenná 100, ale tuto som musel vlastne hodnotu v tej stredovej časti,
To znamená, že v tejto stredovej časti tu som musel urobiť tzv. Dead zone. To je tá pôvodne bola tá krivka, aby ste videli aká. Pôjdem naspäť. Príklad na motor, tam je to také rovnaké. Pôvodne bola tá priama linka takáto. Ale vy keď hýbete vlastne s týmto expo, tu je 0, vy keď hýbete s týmto expom, tak vlastne ona sa vám vytvorí na tom taká krivka. To znamená, že to je pomalý nábeh tých motorov po tej krivke. To znamená, že v strede, keď máme v strede veže, keď máme tu dead zone, tak vidíte, tam nereaguje a reaguje až trošku tuto neskoršie ďalej. Tu. A potom ide hore. Tá krivka, to isté opačné strany, to znamená, že tam musíte nechať kvázi ako keby mŕtvú zónu, bez toho, aby tá páčka tam reagovala. Potom docelíte toho, že páčka bude reagovať v tom smere doprava, doľava, bude reagovať pomaly, až keď dám do maxima, tak vtedy sa rozbehne. Keď ju vrátim, tak zostane stáť na tom istom mieste. Ešte musím vyriešiť jednu vec na motoroch, to sa budeme tomu venovať trošku neskôršie. Ide o to, že dozadu je motor úplne bezproblémový, zareaguje okamžite, ale ako náhle pustím plyn do nuly, ak chcem ísť dopredu, tak musím dať páčku dopredu a potom až zareaguje páčka plynu vlastne smerom dopredu. Rýchlosť je rovnaká, u obidvoch rovnako točí sa doprava, doľava, dozadu, dopredu. Toto konkrétne tento model Boxer, Radiomaster Boxer RS je pre dron, premenu dronu. Tu si môžeme ukázať vlastne týchto voleb. Vidíte Boxer PV pôvodne pre dron. A ja som si k tomu pridal vlastne tank. Tank není ani dron, ani nejaký helikoptér a vlastne to menu si vytvárate na novo. Kvázi. To znamená, že aj tie páčky si môžete určiť, ako potrebujete. To znamená, že toto mám pohyb diela, väža doprava, väža doľava, to je kanál číslo 3. A páčky, ktoré sú na opačnej strane, to je na pohyb drona, natáčanie, tak dopredu, dozadu. Obidva pásy vidíte, že naraz zareagujú. Toto tým, že je to tak, tam mám trošku pridaný offset, to ešte musím znížiť, lebo mi to tam nereagovalo. Potom som následne našiel návod, ako vlastne znížiť tie hodnoty toho, aby to bolo doladené. Vidíte, že není to úplne, že tie hodnoty tam nejaké sú tam dopredu, dozadu, aj to musím znížiť ešte. Teraz je to. Keď sa znova vrátime k tomuto spodnému dielu a si ho takto chytím a nejako takto nastavím, aby ste videli, že ako to vyzerá z tejto strany. Pásy sú delené z takýchto dielkov, to uvidíte v tých súboroch, ktoré sú vlastne k dostaniu. Je to spojené s takýmto drôtikom. V návode vlastne tlačových súboroch je dané, že 1,5 mm drôt. Ja som použil 1,6, to je taký drôt, ktorý sa predáva v bežných vlastne stavebninách a konkrétne toto bolo v Náradí, kde sa predávajú tieto drôty na zváranie.
To je vlastne taký nerezový, ktorý vlastne sa roztápa a ten som použil vlastne ako na spájanie, ako čap. Je dosť pevný, bolo to nutné natlkať vlastne maličkým kladivom. Postupne každý diel samostatne sa takto spojil dokopy a s tým drotikom sa zaistil. Jedinú vec, ktorú by som na tom tlačovom súbore, ktorý tom bol, ktorý mi robil dosť veľké problémy, boli, odtiaľto to nie je vidieť, boli hriadele, tieto čierne, ktoré držia kolesa. V tlačovom súbore je vlastne, keď ho dávate do sliceru, tak sú tam tie hriadelky smerom na výšku. To znamená, že bolo treba, keď som ho dal na výšku, tak hriadelky sa mi lámali. Ako náhle som tam vložil tento šrob, to je 40-ka, tak sa mi lámali. Bolo ich treba nutné vytlačiť naležato. Je to normálna vec, že vlastne pri krúte sa tie súbory alebo tie hriadelky lámu, lebo vlastne sú namáhané v inej ose, alebo v inom, ako by som to povedal, že treba rozmýšľať pri tom umiestnení toho tlačového súboru, treba rozmýšľať, že čo s tým následne chceme robiť. V tomto konkrétne tá hriadeľ sa má tendenciu takto točiť a vlastne krútiť sa. To znamená, že vy ho musíte položiť na ležato a vlastne tak vytlačiť. Lebo keď ho položíte takto, tak on v tomto bode sa zlomí. Táto hriadeľka konkrétne je z materiálu 5G. Keď si všimnete, tak už bola nejaký čas, niečo sa na nej zbrúsilo. V tlačovom súbore, keď som umiestnil do sliceru ten súbor takto a nechal som ho takto vytlačiť a nevedel som, čo to bude vlastne robiť. Myslel som si, že keď to je 5G, tak to bude pevné. Materiál veľmi súdržný, keď je vytlačený, bude držať. No, ale čo som nevedel, ako náhle som do toho dal šrob, tuto, tá hriadeľ sa v tomto mieste zlomila. Mohol som ho šrobovať aj pomaličky, mohol som ho šrobovať aj rýchlo, chcel som tam dať lepidlo, ale vždy sa lámala v tomto bode. To znamená, že bolo nutné tie hriadele, aby vlastne boli pevné v tom krute. Bolo nutné ich na tlačovú podložku umiestniť takýmto spôsobom. Samozrejme, že takto ich nevytlačíte len tak, musíte musíte ich do tlačového súboru vlastne dať aj podpery takzvané, ktoré vlastne zastabilizujú tie boky a následne tá tlač prebieha už úplne bez problémov a vytlačí si ich. Lenže, keď to potom dáte dole, tak tá spodná časť je takáto škaredá, vlastne je tam ten tzv. Zub po tej prvotnej tlačovej vlastne pozícii a je nutné to vlastne odstrániť alebo nejakým spôsobom odrezať. No a potom to treba zbrúsiť. Ja som tieto hriadelky, toto sú také rezervné alebo také skúšobné kusy. Ja som tieto hriadelky ešte natrel lubrikačným takým silikónovým mazivom, ktoré vlastne tú dieru vnútri pekne to premazá, aby tam nič nedrhlo. Takže
Tuto je samotná väža. Sem potom ešte príde airsoftová mechanika, ktorú tu ešte nemám. Toto je servomotorček na ovládanie kanónu hore-dole. Airsoftová mechanika ide sem. Tá pôjde potom priložiť vlastne do tohto celého priestoru vlastne. To znamená, že takto to vyzerá zo spodu. A väžu separátne dávam na to zvlášť, lebo mám to uložené vlastne v krabici a nechcem, a tým pádom vlastne tá väža aj s tým podvozkom je trošku vysoká a aj na skladovanie, to znamená, že mám to oddelené od seba. No a teraz si ukážeme. Takže tu máme už zostavenú. Vyskúšame si jazdenie. Tuto máme náklon diela hore-dole. To je klasika. Otáčanie. Dobre. Točím to jednou rukou, preto to vlastne ospravedlňujem sa za to, že ako to bude reagovať. Takže dobre. Takže to by bolo z mojej strany všetko ohľadne tohto videa. Ak by ste mali nejaké otázky ohľadne toho videa alebo nejaké nápady, napíšte to dole do komentárov, budem rád. No, stretneme sa, alebo chcel by som ešte urobiť nejaké ďalšie video ohľadne tej streľby z airsoftovej mechanike, ktorá ešte príde, ako som sľuboval. Uvidíme, ako to dopadne. Musím kúpiť tomu ešte nejaký mechanizmus a vymyslieť, ako to vlastne napojím. Takže toto ešte na tomto budem pracovať. V každom prípade ďakujem, že ste si to pozreli, to video, a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čau, Belo.